Počúvate ekonomický news filter denníka e, ktorý vyšiel vo štvrtok 23. mája. Na Slovensku žijeme akoby v zajatí vnútropolitických sporov. Ekonomický vývoj vo svete však ovplyvňujú faktory, ktoré budú mať zásadný vplyv aj na naše hospodárstvo a spoločnosť. Na jednej strane sa naplno rozbieha obchodná vojna medzi Spojenými štátmi a Čínou, ktorá zrejme poškodí aj značne otvorenú európsku ekonomiku. USA od augusta zvyšujú clá na čínske elektromobily, batérie, čipy či zdravotnícky tovar. Čína včera zaviedla sankcie voči 12 americkým firmám vo vojenskom priemysle. Zároveň sa včera objavila informácia, že po rozhodnutí Európskeho súdu proti Gazpromu nie je vylúčené, že rúská štátna plynárenská firma preruší dodávky plynu do Európy, ako to už v minulosti urobila. Slovensko sa na takúto alternatívu malo pripravovať ku koncu roka, keďže kontrakt na plyn tlačený cez Ukrajinu je platný len do 31. decembra. Zatiaľ nie je jasné, ako sme pripravení. Teraz však môže nastať úplne nová situácia, aj preto bývalý minister hospodárstva Karel Hirman včera napísal. Otázka, ako ako je pripravené SPP, slovenská vláda či energetický regulátor, doslova vysí vo vzduchu. Deník E oslovil s otázkami SPP, o odpovediach budeme čitateľov informovať. Dnešný ekonomický newsfilter má 1250 slov a pripravil ho pre vás Oliver Brunovský spolu s Denisou Funtíkovou. Ruská štátna plynárenská firma Gazprom môže prerušiť tok plynu v súvislosti s rozhodnutím nemenovaného Európskeho súdu, napísala včera agentúra Reuters. Rakúska OMV v stanovisku na svojej stránke píše, že o hrozbe zastavenia plynu sa dozvedela prostredníctvom rozhodnutia, ktoré dostala nemenovaná Veľká Európska energetická spoločnosť. Rozhodnutie by zaviazalo OMV zaplatiť tejto spoločnosti na miesto Gazpromu. Podľa OMV je však pravdepodobné, že Gazprom radšej zastaví tok plynu, ako to už v minulosti v podobných situáciách Urobil. Rakúska firma upokojuje svojich občanov, že má dostatok alternatívnych zdrojov či už skvapalneného plynu z Norska, ktorými dokáže tento výpadok naplniť. Dá sa predpokladať, že niektorý z bývalých veľkých európskych klientov Gazpromu si po výpadku zazmluvnených dodávok od Gazpromu po útoku na Ukrajinu vo februári 2020 vysúdil očkodnenie. Toto očkodnenie si môže voči ruskej firme uplatniť na celom území EÚ. To znamená, že sa môže realizovať aj na úkor pladieb na dodávky plynu ktoré ktoré od Gazpromu ešte prúdia na územie EÚ, napísal na sociálnej sieti bývalý minister energetický expert Karel Hillman. Ako sa to môže týkať OMV, tak sa to rovnako môže týkať aj SPP, tvrdí Hirman. Obe firmy sú totiž jedny z posledných v Európe, ktoré od Ruska kupujú plyn vo väčších množstvách. Väčšina dodávok plynu, ktorý Rusko exportovalo na západ, bola v roku 2022 prerušená. A to buď preto, že dodávky zastavil Gazprom, alebo preto, že západné krajiny prerušili väzby na Rusko, či zaviedli sankcie proti dodávkam energie z Ruska. V oboch prípadoch to vyvolalo právne spory, kde sa strany súdia o obrovské sumy. Rusko si nárokuje peniaze za tzv. spiace zmluvy a naopak kupujúci vyžadujú od Gazpromu uhradenie nedodaného plynu. Jednou zo súdiacich sa firiem je nemecký Uniper, keďže Gazprom v roku 2022 úplne zastavil dodávky plynu do Nemecka cez Nord Stream 1. Uniper nechcel pre Reuters komentovať, či je firmou, o ktorej píše OMV. S Gazpromom sa súdi aj slovenská ZSE. Ruská firma sa voči nárokom Európanov bráni prostredníctvom domáceho súdu v Petrohrade. Včera napríklad vyšla informácia, že tento súd zakázal OMV viesť arbitrážne konanie proti Gazpromu mimo Ruska. Ak v ňom bude pokračovať, pohrozili jej pokutou 562,2 milióna eur. Minulý týždeň súd podobne postupoval aj voči ZSE. OMV však tieto konania považuje za nelegitímne a neuznáva Petrohrad ako miesto súdnej príslušnosti. Po finančnej kríze narástli v období rokov 2010 až 2022 ceny nehnuteľností v Európskej únii priemerne o 47%, ukazujú dáta Eurostatu. Hlavný cenový pohyb nastal od roku 2015 a postihol predovšetkým východnú časť EÚ. V prvom rade Maďarsko, kde za 8 rokov išli ceny bytov a domov v priemere hore o 169%. No vysoký nárast je aj v Pobaltí či v Česku. Na Slovensku došlo k nárastu o 76% aké sú dôsledky. Mnohí, najmä mladí ľudia si nemôžu dovoliť kúpiť vlastné bývanie či prenajať si byt a bývajú u rodičov dlhšie ako v minulosti. V priemere odchádzajú z rodičovského bytu vo veku 28 rokov o dva roky neskôr ako kedysi. Objavili sa aj prípady, keď rodičia neposlali deti na univerzitu, pretože si nemohli dovoliť platiť im ubytovanie. Mestom s najviac nedostupným bývaním v EÚ sa podľa organizácie Arnika stala Praha. Ceny bytov tam za posledných 5 rokov narástli o polovicu, no mzdy iba o 21%. Nájomné bývanie v Prahe za rovnaký čas zdražilo o 30%. Až štvrtinu pražských domácností trápia nadmerné výdavky na bývanie, teda také, ktoré im pohltia až 40% príjmov. Je to 2,5 krát viac ako európsky priemer. Problémy s výrazným zdražením bývania však majú aj krajiny ako Portugalsko, Holandsko či Írsko. Napríklad v Lisabone sa pohybuje pre nájom izbového bytu okolo 1700 eur okolo 3200 eur, no učiteľia v Portugalsku zarábajú od 1100 do 2000 eur. Analytici poukazujú na súvis medzi vysokými cenami bývania a nárastom popularity krajnej pravice medzi mladými. Táto téma by jej mohla prinášať hlasy pôvodne ako migračná kríza. K nárastu cien bytov aj prenajmov prispela liberalizácia po finančnej kríze v roku 2008. Viaceré krajiny dokonca zaviedli zlaté víza pre ľudí, ktorí u nich zainvestujú do nehnuteľností. Atraktívne veľké mestá a krajiny na juhu si zároveň mnohí ľudia zvolili na miesto na prácu na diaľku. Aj keď mnohí vynia za nedostupnosť bývania migráciu, podľa OSN je problémom skôr nedostatočná podpora sociálneho bývania zo strany politikov. Najväčším environmentálnym problémom Slovenska je voda. Na jednej strane je jej nedostatok a sucho, ktoré postihuje aj hospodárstvo a na druhej strane silné dažde, ktoré ústia do povodní, myslí si výkonná riaditeľka Európskej environmentálnej agentúry Lena Ilamononen. Európsky svetadiel sa otepluje zo všetkých najrýchlejšie, dokonca dvojnásobnou rýchlosťou oproti globálnemu priemeru. Znamená to, že aj keby sme udržali globálne oteplovanie na úrovni o 1,5 stupňa Celzia, Európa sa zrejme bude oteplovať rýchlejšie. Preto máme viac než ktorýkoľvek iný svetadiel, aby sme sa začali aktívne adaptovať a pripravovať na meniacu sa klímu na všetkých úrovniach. Zároveň však zdôrazňuje, že Európa historicky významne prispela k zmene klímy, takže máme veľa dôvodov, aby sme v tejto téme boli lídrami. Kľúčové však bude presvedčiť globálnych partnerov, Spojené štáty, Čínu alebo Indiu, aby aj oni ako najväčší znečisťovatelia zrýchlili svoje kroky. Európska zelená dohoda je stratégia rastu, pripomína šéfka EEA a vyzdvihuje aj klimatický balík Fit for 55. Nemusíme mať buď iba jedno alebo druhé ekonomika, od produkcie potravín, dodávku pitnej vody až po mobilitu, závisí od služieb, ktoré poskytujú ekosystémy. Ide to ruka v ruke, aj keď nevždy je to jasné na prvý pohľad, pretože raz niekto hovorí o peniazoch a niekto druhý zase o prírode. Organizácie ako tá naša sa snažia tieto ciele prepojiť. Na záver v krátkosti. Vláda včera odsúhlasila postup pri modernizácii Prešovskej nemocnice, ktorá sa má do konca maja presunúť pod rezort obrany. Podľa ministra Roberta Kaliňáka sa projektový tým bude inšpirovať projektom v Martine. Do konca septembra sa má spustiť projekt verejného obstarávania na vypracovanie projektovej dokumentácie. Projektový tým bude viesť Martin Kriško, šéf vojenskej nemocnice v Ružomberku, ktorý bol aj pri stavbe nemocnice svätého Michala v Bratislave. Vláda schválila aj návrh zmiernenej novej dane zo sladených nápojov a zvýšenie spotrebnej dane z tabaku ako súčasť opatrení na ozdravenie verejných financií od budúceho roka. Ministerstvo financií chystanej novej dane vyňalo napríklad jogurtové nápoje alebo výživové doplnky pre športovcov. Pri tabakovej dane sa ponovom majú na budúci rok zdaníť aj elektronické cigarety a nikotínové vrecúška. Najväčšia firma slovenského cestovného ruchu Tatri Mountain Resorts vydáva nové akcie za 120 miliónov eur. Ponúkne ich aj novým akcionárom, ale väčšinu zrejme vykúpia existujúci. Firma potrebuje peniaze z predaja akcií na zníženie vysokej zadlženosti. Spoločnosť Jazaky, ktorá vyrába káblové zväzky pre automobilky, zatvorí svoj závod v Michalovciach a do júna 2025 v niekoľkých vlnách prepustí 200 zamestnancov. Podľa japonskej firmy zavážila situácia v automobilovom priemysle. V Michalovciach mala ešte v roku 2021 takmer 900 zamestnancov, predtým zatvorila aj závod v Prievidzi. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravili Oliver Brunovský a Denisa Funtíková. Do počutia zajtra.